Jo, čaute ľudia, nového videa, trošku vám ukážem aj upgrade. To som si vyupgradoval riadne. Takže trošku som spravil upgrade aj na domčeku, ako tu môžete vidieť, kamo to je aké ťažké držať v jednej ruke mobila, v druhej držať korigovať ho. Ježišmaria, na čo mi pazúri také rú. To nič, to nie je podstatné. Ale ja vám idem ukázať vonkajšok. OK. OK, takže to je fakt letikov kres. A toto je akože dosť divné, lebo som cez tie shadriči, jak sa to volá, cez nastavenia proste vylepšiu tú vodu, pozrite ako vyzerá. To je, že fakt, urobil som trošku upgrade aj tu. Tu máte takú, ukážem vám to. Nechce sa mi to vysvetľovať, ja vám to rovno ukážem. Akože realne toto, akože, tu môžete tiež vidieť tú vodu. Tu hlavne môžete vidieť, kamo akože toto tu bude zavádzať. Trošku vám to priblížim. Dobre. A my ideme ďalej. Teda tá loďka tam je. Čakaj, ideme ho ešte pozdraviť. Čau loďka. Nič. Dobre, takže my ideme... Dobre. My ideme počkať, kým bude deň, lebo toto akože tú vodu dobre nevidno, takže čakáme, kým bude deň. 3, 2, 1. Kamo, to vyzerá, že tá noc bude akože dosť dlho, lebo nechcem na to hovoriť, ale ja ešte nemám posteľ, akože fakt, že ako ja to nechápem. Takže musíme počkať. No ale to je čarodejnica, akože reálne. To čo je s tým mesiacom preboha? Ja musím sprieť, že tá čarodejnica ide za mnou. Ježišmaria. Rýchlo preč, ty vilko. Poď, rýchlo preč, ty. Pohni, kamo, to sa mi ťažko ovláda. Sa tu takto schovám. Tu mám svoju skrýšu. Nenapadnú. OK. Takže... akože fakt som dosť hladný. Toto je akože reálne. Samozrejme mám to spustené cez Google prehliadavač, viete, aby proste, no napadlo ma to tak, no čo už sa s tým spravím. Reálne akože toto mám pri sebe a ešte aj toto. Si môžete kľudne pozrieť, dávam na to 5 sekúnd. Dobre, to vystačilo. My sa ideme pozrieť, že či je už deň, kamo. Prosím, nech je už deň, nech je už... Yes! Kamo, vidíte tú vodu? Kamo, tá voda je fakt fajn. Kamo, už ma bolí ruka, ale ste to vy ľudia, vy. Nezabudnite dať like na toto video, ak sa vám páči. Ste to samozrejme, že vy. Že tu nikde nie je tá čarodejnica. Ježišmaria. Nemusím ísť naspäť. Ježišmaria, pomoc. Musím sa za chvíľu vyliečiť, tak počkajte. Kámo, to sa mi už neoplatí. Hitla čarodejnica. Tak, ideme na to. Ideme si pekne urobiť, počkajte. Dobre, nejakým zázrakom sa mi podarilo Dajme, čo to je. A tam píšeme... Nie, ja nechcem kapsulu, more. Kill... Boom. What? To čo má byť? No počkaj. Dobre. Poličity.
mal svet. Dobre, to by sme mali. Spravíme to znova a znova. Počkajte, nejako skúsim ten znak znova dať. Počkaj. Kamo, ja to musím vystrihnúť, lebo to ja nechápem, kamo. Dobre, napíšeme kill, aby ste mi verili. Dáme enter. Sami môžete vidieť, že dám enter. Ináč mám takúto klávesnicu. Super. Dobre, dáme enter a som mŕtvy. Dáme znovu zrodiť a budete všetko vidieť. Pozrite na to, ty vole. Na tú vodu. Na môj krásny dom. Na túto vodu. Ty. Takže toto akože reálne som nečakal. Síce už som to videl, jak to vyzerá, ale popri natáčaní ma to normálne prekvapilo, že to znova vidím. Mňa to normálne sa baví na to pozerať. Trochu mi ujde kamera, lebo ja sa musím aj dívať, kade idem. Veď vy to poznáte vlastne. Dobre, dobre. Ježišmaria, tu je tá čarodejnica. Nejaký speedrun musí spraviť rýchly. Kamo, nechaj ma. A kamo, stihla. Do zadku. No, mne išlo len o to, ľudia, aby ste videli. Aby ste videli. A ten vonkajšok, aj ten upgrade, čo bol práve na mne. Ježiš, ja si to musím dať. Seba, bože môj. Kamo, mňa to furt hituje. Pekne sem. Dobre. Neviem, čo tu máte jedny železné nohavice. Neviem, vykraftil som si vozík a ešte ani železnice nemám tam do bane. Vy viete, tam do bane. Dobre, takže na dneska by to bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať ten like a dajte odber, aby ste videli ďalšie takéto videá. Kam? Vidíme sa. Kam, čo to držím v ruke? Dobre, vidíme sa, nezabudnite na ten odber. Dajme tých 100. Čaute.